Máte nejaké voľnočasové aktivity, nejaké krúžky? Chodím na kreslenie veľmi rada. Uh-huh. A tu stále ešte chodíš, áno? Nie. A kedy si chodila, keď si bola mladšia? Áno, na základnej škole. Aha, do Zúšky alebo do nejakého takého krúžku len mimo z základnej umeleckej školy? Mimo, ja som chodívala do ateliéru. Čiže aj tam ťa učil, niekto ťa viedol, nejaká pani učiteľka alebo nejaká lektorka? No, lektorka, my sme to mali tak pozvolnejšie. Čiže ste si mohli aj vybrať, čo kreslíte? Áno. A ty chodíš na nejaký krúžok? No, ja ich mám viac, ja ich mám aj futbal, aj volejbal, aj kolkársky a niekedy chodím aj na kone. A stíhaš to všetko? No, dá sa to niekedy aj popri škole. A máš také, že keď sa ti veľmi nechce, že teraz na tento nepôjdem, ale na ten pôjdem, ktorý je taký tvoj najobľúbenejší? Asi teraz ma začalo najviac baviť ten futbal, aj dnes zase máme. Dobre, a stíhaš sa aj učiť popri tých krúžkoch? No áno, keď nám futbal končí o 4:00 a volejbal o 3:30, tak sa stíham učiť, lebo potom o 4:00, keď prídem domov, tak sa naučím. A nie si veľmi unavená? Nebolia ťa nohy, ruky, celý človek? Ako zo začiatku, keď som začínala chodiť, tak ma všetko bolelo, ale teraz už som zvyknutá, už nie. A chodíš tam sama, alebo ťa ešte odprevádzajú vaši? No, donesú ma tam, lebo to je až na Bzenici. Uh-huh. Že ťa musia voziť? No, vlastne hej. A stíhajú to z práce? No áno, tatino končí o 2:00, nám to začína o 3:30, takže stíhame nejako. Takže máte doma nejaký veľký kalendár na stene a tam je presne napísané kto, kedy, kde, ako, čo? Ani nie. Všetci si to pamätajú, čo majú robiť? No tak tatino hlavne, lebo on chcel, aby som chodila na futbal, tak on si to veľmi pamätá. Dobre. A ešte teba sa spýtam na to maľovanie, keď tam ste mali lektorku. Mali ste to nejak pod školou, alebo si platila tieto kurzy, teda krúžky? Platila. Uh-huh. Aj si na to ešte ako predávala si svoje, čo viem, diela, čo si tam namalovala, že skúšala si podporiť rodinný rozpočet aj takouto činnosťou? Nie, nie, ešte som nepredávala. A teda vravíš, že už nevenuješ sa teda v rámci krúžku, ale maluješ stále? Zostalo ti to? Áno, áno. Že ťa to niekam posunulo, niečo ti to dalo. Mhm. Chcela by si sa maľovaniu venovať aj do budúcna? Isté, že hej. Ona sa už venuje, ona chodí sem na školu. Aha, takže ty si krúžok vymenila rovno za školu. Áno. A čo ťa tak najviac baví z toho maľovania? Máš nejaké obľúbené techniky? Fúha, práve že nemám, ale tak keby som si mala vybrať, tak určite s akvarelom. Aha. Chodil si do nejakých krúžkov, keď si bol malý? Jasne, že áno. Áno, a stíhal si to všetko, koľko si ich mal? Len futbal. Ešte stále chodíš na futbal? O, veru, že nie. Ty už máš aj dcerku, chodí ona do nejakých krúžkov? No, na výtvarnú chodí a na hudobnú. A stíhaš ju tam, akože asi ju tam ešte vodíš, že? No, ešte áno. A stíhaš to? Stíham, prečo nie? No, tak niekedy toho rodičia majú veľa, že ešte zaniesť, zobrať. Veru, veru, a ty poď sem. A ty môžeš ti povedať. A máte to v rámci Zúšky, alebo si platíte nejaké súkromné? Nie, Zúška, no. Takže hudobnú, výtvarnú a teda futbal možno v budúcnosti po ockovi, nie? No, karate skorej, ako futbal. Na to je už pripravená. A ako ti to, keď to tak spätne sa na to pozrieš, pomohlo, že si chodil trebárs do toho krúžku, že si mal nejaké aktivity? Ako ti to pomáha teraz v dospelosti trebárs? Neviem. Nejaká disciplína? No, to by bolo treba disciplína, veru. Že by si bol ochotný aj teraz, ako dospelák, sa zapísať do nejakého krúžku možno? Ja, hej? Ó, už mám veľký vek, to už nie. Nie? Chodí aj dospeláci, aj tancovať, aj to karate je pre dospelí. Vyšívanie. No, skôr je to vyšívanie, by som dral. No, hačkovanie, vyšívanie, štrikovanie, na to by som sa ešte dal. A nič také nevieš, či je v okolí nejaké takéto krúžky? Neviem, ale rád by som zaviedol štopkanie po nožiek, nech sa tiež dnešná mládež učí. To je pravda, to no, štopkať ľudia nevedia. Áno. Čiže keby niekto otvoril takýto krúžok, lebo hneď mi napadol jeden človek, ktorý by to mohol viesť, prihlásil by si sa? Ktorý? Prihlásil hneď, áno. Dobre, tak hádam, sa možno naplní kapacita a otvoríme krúžky a vy chodíte na nejaké krúžky? Nie. No. A keď ste boli malá, tak ste chodili? Ale hej, ja nejdem vravieť, ja sa hambím. Chodil si do nejakého krúžku, keď si bol dieťa? Áno, chodil som, keď som bol malý na základnej škole, vlastne aj na strednej, ale to už iba tak šport, futbal a tak. Na aké teda všetky, na základnej to boli aj iné okrem toho športu? Áno, na základnej to bola gitara v Zúške, pol roka myslím, a potom ešte také pohybové všelijaké, chvíľku tanečná, ale to len, že pár mesiacov. A ten futbal, teda to som mal celé detstvo. A stíhal si všetky krúžky aj sa učiť?
Áno, áno, stíhal som všetko. A prečo si chodil len tak, že pol roka, že či ťa to nebavilo, alebo že si mal toho veľa? No, nebol by ani problém, že by som mal toho veľa, len potom už ten futbal mi tak najviac učaroval z toho všetkého, že som tak upustil od všetkého a venoval som sa jemu už iba viac menej. A chodil si sám na krúžky, alebo ťa mamina vodila? Zo začiatku mamina, ten prvý, druhý ročník ešte, potom už sám. Dá sa to stíhať, že popri práci ten rodič musí riešiť ešte krúžky detí plus všetky tie ostatné povinnosti? Stíhala to mamina? Stíhala to, pôjde. Myslím, že sa to dá stíhať. A teraz ako dospelá, chodil by si do nejakého zaujímavého voľnočasového krúžku napríklad? Keď by bol čas a bola by to aktivita, ktorá by aj mňa zároveň bavila a fakt by to pomáhalo nejako aj nejakým detičkám alebo hociaký iný prínos by to malo, tak kľudne. Čo také by si si vedel predstaviť? Napríklad, že by sme riešili nejakú environmentálnu stránku, čistili by sme prostredie alebo tiež nejaké také rôzne pohybové aktivity s detičkami. Čiže skôr ty by si si normálne založil nejaký svoj krúžok a chodili by ti tam deti. Nie, že ty ako dospelák by si sa pridal k ďalším dospelákom. Takže aj. Aj by som sa pridal a ak by bola možnosť a podmienky, tak by som si kľudne aj vytvoril nejaký krúžok. A je v Žarnovici na to podľa teba priestor? Alebo bol by záujem? Myslím si, že priestor by aj bol, ten záujem skôr. Si myslím, že tam by bol väčší problém. A stíhal by si to aj popri škole? Viem, že chodíš na výšku do Nitry. Stíhal by si to? Áno, bolo by to určite obťažné, ale pokiaľ by to fungovalo a išlo, tak ten jeden, dvakrát do týždňa by som sa vedel zúčastniť, si myslím. Chodila si do nejakých krúžkov, keď si bola malá? Keď som bola malá, tak som navštevovala mažoretky, ktoré viedla pani Žarnovičanová a spevácky zbor na našej škole základnej. Zostalo ti niečo z toho ešte? Že či rada spievaš, alebo si doma zatancuješ, zamažoretkuješ? Áno, rada doma spievam, ale len doma. A tvoje deti chodia do nejakých krúžkov? Áno, navštevujú základnú školu, tú Zušku navštevujú a potom krúžky, ktoré majú na základnej škole. A stíhaš to? Alebo už chodia sami, vieš, že treba ich tam zaniesť, vyzdvihnúť, či sa to dá sklúbiť vlastne s prácou? Pomáha mi v tom určite družina, ktorá ich púšťa na tie krúžky a vzápäti sa potom zase môžu vrácať naspäť do tej družiny, kde ich ja prídem vyzdvihnúť. Tak takto to máme zariadené. A myslíš si, že keď dieťa treba začne navštevovať nejaký krúžok, či je to taký dobrý štart, možno sa niečomu venovať aj profesionálne neskôr? Určite to je nejaký základ na to, aby mohol ďalej sa v tom rozvíjať. A v Žarnovici podľa teba máme dosť krúžkov? Možno tých pohybových by mohlo byť viacej. Napríklad čo ti tu chýba? Nejaká atletika. Ale aj pre také deti, ktoré to nepotrebujú ako tak profesionálne, ale proste len tak na rozvíjanie nejakých pohybových aktivít. Chodili ste do krúžkov, keď ste boli mali? Niekedy, hej. A do akých? Šakový, cyklotriál, potom tam bol nejaký rybársky. Aj vám niečo z toho zostalo do dospelosti? Venujete sa niečomu z toho? Rybačka, hej. Bicykel už veľmi strašne málo, už nie je na to času. A šach ešte občas s počítačom. A keď ste boli mali, tak ste to stíhali všetky tieto krúžky? Aj sa učiť do školy, aj všetko dokopy? Škola nebola, neviem, nejaká silná stránka. Čiže radšej tie krúžky? Radšej krúžky a radšej by vonku. A je to fajn pre deti, myslíte, chodiť do takýchto krúžkov? Treba, že sú v kolektíve, že sa niečo naučia. A prečo by nemali? Radšej medzi ľuďmi, ako stále na mobile. Že podporujete vlastne také voľnočasové aktivity detí, alebo myslíte si, že to je fajn? Tak je veľa krúžkov, síce je pravda, že aj na rodine sa niečo plánuje, aj tu bolo niečo robiť v rámci mojich vtákov. A to ešte všetko, ešte hudba budúcnosti. Aha, takže aj vy by ste mali taký svoj vlastný krúžok, ktorý by ste viedli. Nič nie je nereálne. A ako dospelák, ktorý by chodil, alebo ako vy, ako dospelý človek, chodili by ste do takých krúžkov pre dospelých teraz ešte? Nie. Nie? Už nie. Lebo sa vám nechce, alebo lebo nie je čas? Čas. Aha. A keby bol ten čas, tak aký krúžok by ste si vybrali úplne čiste hypoteticky? Čiste hypoteticky? Na rybačku chodím, polovačky veľmi málo. A to nie je čas... Volejbalový,
na ktorý stále chodívam. Aha, no vidíte, tak ešte chodíte do krúžku vlastne. No, není krúžok, to je viac menej taká spoločenská udalosť medzi takou medzi partiou ľudí, ale s tým, že stále pravidelne ešte hrávame stále stredy. Tak sa aspoň postretáte. To ide skôr potom, čo by potom ako na tom tréningu. Akože za odmenu. Za vypotenie sa.